Ahojte a vitajte pri ďalšom videu na kanáli Tvoj zdravý život. Srdce vám zrazu začne prudko biť? Cítite tlak alebo nepríjemný pocit na hrudi? Ťažšie sa vám dýcha, trasú sa vám ruky a máte pocit, že sa deje niečo vážne? V takej chvíli môže človeka napadnúť jediná otázka. Je to panický atak alebo mám problém so srdcom? Práve o tom bude dnešné video. Panický atak je náhla vlna veľmi intenzívneho strachu alebo nepohody. Môže prísť počas stresujúcej situácie, ale niekedy sa objaví aj úplne nečakane. Medzi typické príznaky patrí búšenie srdca, zrýchlený puls, potenie, tras, pocit nedostatku vzduchu, závrat, nevoľnosť alebo tlak či bolesť na hrudi. Človek môže mať tiež pocit, že stráca kontrolu, odpadne alebo dokonca zomiera. A práve preto môže byť panický atak taký desivý. Príznaky sa často rozvinú veľmi rýchlo a zvyčajne dosiahnu najväčšiu intenzitu v priebehu niekoľkých minút. Potom postupne ustupujú, hoci nepríjemný pocit alebo vyčerpanie môžu pretrvávať dlhšie. Problém je v tom, že niektoré príznaky panického ataku sa môžu podobať na príznaky srdcového problému. A tu treba byť veľmi opatrný. Bolesť alebo tlak na hrudi by sme nemali automaticky pripisovať úzkosti. Pri srdcovom infarkte sa môže objaviť tlak, zvieranie, pálenie alebo bolesť na hrudi. Nepríjemný pocit sa môže šíriť do ruky alebo oboch rúk, chrbta, ramena, krku či čeluste. Pridať sa môže dýchavičnosť, studený pot, nevoľnosť, závrat alebo výrazná slabosť. Nie každý človek však bude mať rovnaké príznaky. Preto neexistuje jednoduchý domáci trik, podľa ktorého by sme dokázali so 100% istotou povedať: toto je iba panický atak a toto už je srdce. Ak máte novú alebo silnú bolesť či tlak na hrudi, výraznú dýchavičnosť, odpadávate alebo máte pocit, že môže ísť o infarkt, nečakajte, či problém sám prejde. Volajte tiesňovú linku 112 alebo 155. Radšej raz vyhľadať pomoc zbytočne, ako prehliadnuť vážny zdravotný problém. A čo robiť, ak už viete, že mávate panické ataky a rozpoznávate svoje typické príznaky? Skúste sa sústrediť na pokojné dýchanie. Dýchajte pomalšie a nesnažte sa robiť veľmi rýchle a hlboké nádychy. Tie môžu hyperventiláciu ešte zhoršiť. Môžete skúsiť pomalý nádych nosom a následne dlhší, pokojný výdych. Pomôcť môže aj tzv. Uzemnenie. Pozrite sa okolo seba a sústrete sa na veci, ktoré práve vidíte, počujete alebo cítite. Namiesto myšlienky niečo strašné sa mi stane, skúste sami sebe pripomenúť. Tento pocit je veľmi nepríjemný, ale poznám ho a môže postupne ustúpiť. Ak sa panické ataky opakujú, je vhodné porozprávať sa s lekárom alebo odborníkom na duševné zdravie. Existujú účinné možnosti pomoci a človek nemusí žiť v neustálom strachu z ďalšieho záchvatu. A ešte jedna dôležitá vec. Ak ste panický atak nikdy predtým nemali a prvýkrát sa u vás objavia príznaky pripomínajúce srdcový problém, nesnažte sa diagnózu určiť podľa videa alebo internetu. Nechajte zdravotníkov vylúčiť vážnejšiu príčinu. Zapamätajte si teda hlavné posolstvo dnešného videa. Panický atak môže vyvolať búšenie srdca, dýchavičnosť, závraty aj nepríjemné pocity na hrudi a môže pôsobiť mimoriadne dramaticky. Podobné príznaky však môžu sprevádzať aj vážne srdcové problémy. Ak si nie ste istí, najmä pri novej alebo silnej bolesti na hrudi, bezpečnejšie je vyhľadať zdravotnú pomoc. Ak sa vám dnešné video páčilo, dajte mu palec hore a napíšte do komentára, o akej ďalšej zdravotnej téme by ste chceli počuť na budúce.